Ahojte, vítam vás u videa. Dnes vám chcem ukázať pár stoje, chodenie a skákať. To bude trochu také kratšie video. Mám iba 3 kódy, ale sú to fakt dobré kódy. Takže dám si 1, 0, 1, 8, 3, 9, 5, 4, 2, 3, 8, 3, 8, 3, 8 a 18. Tu takto budete stáť. Vidíte? Krásny. Potom čísla 1, 3, 3, 3, takže 3 krát 3. 0, 4, 5, 2, 6, 5, 2, 6, 3, 1 a 9. To budete takto chodiť. Pozerajte. Hlavne s tou rukou, tyjo. Keď budeme rýchlejšie, tak vidíte, čo robím s tou rukou? Divné. Toto je asi posledný kód a tu bude 1, 3, 0, 3, 7, 3, 40, 3, 4, 0, to je 40, 7, 9, 9, 7, 9, 9, 6, 6, 6, takže 3 krát 6. 1, 2, 3 a 4. Budeme takto skákať. A to bude asi pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a budem natáčať ďalšie takéto videá od ich animation, to sa tak volá, ale je to hovorím stoja, chodenie, skákanie, takto plávanie a lezenie. Takto vám to budem skoro každý týden budem takto natáčať. A to bude asi niečo všetko. Tak čaute!